Čaute, dneska som spoločne s kým? Predstavíš sa. Dobre, no. A teraz ideme kradnúť alkohol, lebo to sme my. Je to nebezpečný typečko, teraz neviem. Ale teraz seba máme minus peniaze. A mňa nezaujímajú minus peniaze, musíme zabiť aj ľudí. Ale ja potrebujem peniaze v tejto hre. Hej, ja nie. Jak to že aj tak sú tu policajti. Stráž to, ja tu mám robotu teraz s vínom. No, ja ťa mám stražiť, ty pedo. Tak mám robotu s vínom. Tak pracuj. Mám ti kabliky otvoriť. Zoberieme si aj whisky. Jo? Hej, zober aj whisky. Ale to tam Že iná whisky, trošku, kola. lebo zmizne. Po ceste si dáme. Pripijeme si po ceste. Ale to zoberieme borovičku. Neber borovičku. Prečo? Borovička je nedobrá. Čo si po... To je, vidíš, mňa pravý východňar. Ja nie som pravý východňar, však pravdu máš. Však nie som. Ja nie som východňar. Apči? Zabij ho! Apči? Bo ty nemáš ruky, nohy, ne? Nie. A však ne. Ber whisky aj ty, ber whisky, fľaše. Ber whisky, cola, and tequila, hej. Tak sa aspoň užijeme, ne? Ne, berme taxu. Tam nie je. Ja tomu policajtovi rozbijem tú whisky o hlavu. Však postaraj sa o nich! A ty nemáš zbranie? Nie. Ja idem na boje. Tvoj problém. Jaké bačo? Ty bačok. Dobre, idem ešte Zoberiem aj dve dutníky. Zoberaj, že whisky, cola, and tequila. Asi pripijeme po ceste, hej. Hej, hej. Hej. Dobre. Zober si dutník potom, hej. Čo sa mám, na čo mi je lockpick? Dutník. Jaký dupník? Dutník. Jaký dutník? Cigareta. Jaj. Neznám nič. Lebo ja nie som východňar. Ale tak dutník je v celom svete, bukár. Dutník, bo ja som najmudrejší, ne? Bo ja som Einstein, bo ja som všetko vedko, ne? Policajti tu idú. No tak ich zabije asi Na logicky. boje nemám. Boha, Jaro. No. Nevadí. Otvor sa. Brakadabra. Jaké vínečko cigánek. Vínečko cigánek, sponzorom videa. Chlapci, zajtra. Hej, a po tvoje video tam hodí do toho video cigánek. Čo? Vínečko cigánek, sponzorom videa. Jaro. Kto kúkal Peťa na Games vie. Hej. More! Bajčak. Máš robotu, Jaro. Ja nosím vínko, Jaro tu strieľa. Ticho buď. Ticho buď, lebo... Teraz mi cing, cing, cing v uchu, hej. Abracadabra! Quanto seguro isso? Bajčak. Ideš? Je whisky, cola, and tequila. A to je Pavel oknuté ešte. Strongline, tatáva. Whisky, cola, tequila. Áka, rob dačo, prosím. Tak je kradnem víno. To je. A to je. Máš robotu? Zvoní v ľavom uchu, what the fuck. On si môže Moje niečo ucho. Čo? Hej, Jaro, hej. Ale čo? Si mu voľa, aby som šel do školy? Idem nakoniec.
Vačak. Boha. Jo, však sa neohaj, ja som myslel, že ty si veriaci. Však som veriaci, ale tak už môžeš aspoň to... Ale tak, Jaký kradne víno. ale tak nie je... Opoveď. A tu čo? Život nie je odpoveď. Jej, tu milión, trilión pri našom aute. Tak preto ich zabí. To je tvoja robota, ja kradnem víno. Asi logicky. Čo si lietal? La. Uhni. Tak. Pam. Čo sa stalo? What the fuck? Kriste, pani. What the fuck? What the fuck? Nego. Ty Vačak, rob, že vraj utec s vínom. Kriste, pani. A Čo ty kradne víno? ja mám kradnúť víno, tam je dojazd aspoň tašky. Ja si Čo si ukradnem. zober? Ja si mám zobrať. Kto ťa chráni? Ja sa nemochárim niesť. Je už otvorený je trezor. Japi! Otvor sa. Máme 16 000. Kvôli Zatiaľ. mne. To jak mám toto? Prečo? Kvôli mne máme 16 000, lebo ty si neprinesol ani jedno víno. O? Čo? Bože môj! Aha, Joj! jaj. Náka nabehla. Aj Naka nabehla. Zistili, že ty si e-maily posielal, že bomby na Slovensku sú. Nie, ja som posielal. Ty si No a dojezd mi už tašky. To však Ja? nosi. Ty mi nos. Ešte neprinesiem ani jednu tašku. Smola budeš musieť. Nebudem musieť, lebo neurobím to. Otvor sa. Môžeš ty. No chceš love? Čo robíš? Nič mi to nerobí. Tebe nabehni Naka domov, sa tak poteším. Hej, dobre. Kár! Kár. Tiež mám rád. Teda čo? Opa, teraz musíme vyprázdniť tašku zo všetkého tohto tu na. To sere. Vykoľkokrát som ja ti varil vo veľa viackrát, keď si prdol v živote. Ty. Idem pomôcť Nake. Pomáham Nake s tebou. Neverujete, toto video by to bolo všetko. Ja chcem zachrániť od Naky. Žiješ? Dúfam, bola by mne. No? Nič. Okej, tak pokračuj v robote. Tak som mŕtvý. Jakže si mŕtvý? Tak žiješ. Áno, Ja ťa tu vidím ešte. však na zemi ležím. Ne? Čo nevidím na zemi? Klameš. Ne, reálne, ti prisahám. Na čo? Na čo chceš? Povedz. No na čo chceš? No ty povedz, na čo priznáš. Na hodinu ti prisahám, že neležíš. Ležím. Jo? Ležím. No,
Aha, teraz už vidím len tvoje zbrane. Jej, mám pokoj! Uhú! Bez toto video by to bolo. Ideme sa pozrieť, koľko Čaute. natáčame. 10 minút, ešte chceme trošku dlhšie.